Ahojte priatelia, ak ste si zapli toto video, tak určite chcete vedieť odpoveď na otázku, prečo neprší, prečo máme tak dlho také suché počasie, a to aj napriek tomu, že máme apríl, ktorý je typicky premenlivým mesiacom a mali by byť častejšie zrážky. Čo je známe, máme suché počasie už niekoľko týždňov a prehlbuje sa nám od začiatku roka, takmer od začiatku roka deficit zrážok. Môžeme vidieť údaje z Kamenice nad Cirochou, že kým ešte na začiatku roka sme mali zrážkovú bilanciu pomerne vyrovnanú, dokonca spočiatku sme mali aj taký slabúčky prebytok zrážok, tak zhruba od začiatku februára sa začal zrážkový deficit a ten sa začal výraznejšie prehlbovať, najmä od začiatku marca vidíme ten prehlbujúci sa deficit zrážok a teraz v posledných týždňoch v priebehu apríla to nabralo na obrátkach a aktuálne máme zhruba 75 mm deficit zrážok, čiže chýba nám na tejto stanici asi 75 mm, keď to porovnáme s dlhodobým priemerom rokov 1991 až 2020. No a podobná situácia, menší alebo väčší deficit zrážok je prakticky takmer všade na území Slovenska a pozorujeme suché počasie. Samozrejme, na to, aby sme mali zrážky, potrebujeme mať nejakú oblačnosť. Ak máme dlhotrvajúce slnečné počasie, tak ani oblaky nie sú, nevypadávajú zrážky. Na to, aby sme mali oblačnosť, potrebujeme mať výstupné pohyby vzduchu, potrebujeme mať nejakú vodnú paru. V prírode dochádza neustále k výparu a tento výpar je ovplyvňovaný viacerými faktormi. Čím je teplejšie, tým je výraznejší výpar. To poznáme aj na tom, že keď si dáme vonku prádlo vysušiť v zime alebo v lete, tak je to podstatný rozdiel a v lete nám vyschne oveľa rýchlejšie a na výpar má vplyv aj vietor. Keď je veternejšie, keď pofúkuje vietor, tak ten výpar je intenzívnejší. Čiže čím vyššia teplota, tým vyšší výpar a čím silnejší vietor, tak tiež výpar sa zvyšuje. Vodná para stúpa do vyšších hladín ovzdušia, postupne sa ochladzuje a keď dosiahne kritickú teplotu, tzv. Teplotu rostného bodu, tak dochádza ku kondenzácii vodnej pary. Táto kondenzácia prebieha na kondenzačných jadrách a tieto kondenzačné jadrá majú veľkosť iba 0,2 milimetra. Tu máme porovnanie oblačnej častice a dažďovej kvapky. V oblaku sa nachádzajú častice, ktoré majú v priemere veľkosť 0,02 mm. Tie dažďové kvapky majú v priemere 2 mm. A tieto častice sú udržiavané vo vzduchu vďaka výstupným pohybom vzduchu. Vo vrstevnatých oblakoch sú to centimetre za sekundu, sú to také veľkopriestorové vertikálne pohyby, ale v búrkových konvektívnych oblakoch tieto výstupné pohyby sú oveľa silnejšie a rýchlejšie a hovoríme rádovo v pohyboch alebo v rýchlosti v metroch alebo desiatkách metroch za sekundu. Keď tá kvapka je už dostatočne veľká, tak začne pomaličky padať k zemskému povrchu, je priťahovaná gravitačnou silou a pozorujeme teda zrážky. Teraz si povieme to, aké podmienky v atmosfére vedú vlastne k týmto výstupným pohybom a k tvorbe oblačnosti a zrážok. Sú to také meteorologické základy, vieme to už zo základnej školy, z geografie, že v oblasti vysokého tlaku vzduchu tak tam je počasie väčšinou pekné, tlaková výš, tam prevažujú zostupné pohyby vzduchu a prúdenie je vďaka Coriolisovej sile na severnej pologuli v smere pohybu hodinových ručičiek. Naopak v oblasti nízkeho tlaku vzduchu pozorujeme výstupné pohyby vzduchu, prúdenie vzduchu je v protismere pohybu hodinových ručičiek. Tu máme aj detailnejší pohľad na dynamiku v oblasti vysokého a nízkeho tlaku vzduchu, to znamená v oblasti tlakovej výše, tlakovej níže. V oblasti tlakovej výše suchý a chladnejší vzduch klesá, otepluje sa a ďalej sa vysušuje a pri zemskom povrchu pozorujeme divergentné prúdenie a vietor fúka, ako sme si už povedali, alebo vzduch prúdi v smere hodinových ručičiek a smerom od stredu von, od stredu tlakovej výše a vzduch prúdi z oblasti vysokého do nízkeho tlaku vzduchu. A v oblasti nízkeho tlaku vzduchu máme naopak zbiehavé prúdenie, vzduch sa tam stretáva, keďže nemôže prúdiť dole do zemského povrchu, tak jediná cesta je smerom hore, čiže vlhký a teplý vzduch nám stúpa, ochladzuje sa a ako sme si ukázali v tom predošlom obrázku, vzduch sa ochladí na teplotu rostného bodu, ak sú prítomné kondenzačné jadrá, dochádza ku kondenzácii vodnej pary, tvoria sa oblaky a neskôr vypadávajú z tejto oblačnosti aj zrážky. V tých vyšších hladinách ovzdušia v oblasti nízkeho tlaku vzduchu máme naopak hore divergentné prúdenie a v oblasti vysokého tlaku vzduchu v tých vyšších hladinách je naopak prúdenie zbiehavé.
Čiže z toho už vyplýva, že naozaj, keď máme tlakovú výš, kde sú tie zostupné pohyby vzduchu, tak tieto zostupné pohyby vzduchu blokujú alebo zabraňujú tvorbe oblačnosti a zrážok. Neznamená to, že nikdy v oblasti vyššieho tlaku žiadne zrážky nemôžu byť, avšak tie podmienky na tvorbu oblačnosti a zrážok sú horšie ako v oblasti nízkeho tlaku vzduchu. Keď sa pozrieme na počasie v Európe, tak tlakové níže, ktoré potrebujeme na to, aby sme mali zrážky, sa tvoria predovšetkým v tejto severnej časti Atlantického oceánu. Niekedy už sa zrodia aj v Severnej Amerike, v Spojených štátoch alebo v Kanade na pobreží Severnej Ameriky a potom putujú ďalej na severovýchod, alebo sa zrodia južne od Grónska v oblasti Islandu a potom putujú ďalej cez Britské ostrovy, Severné more až do vnútrozemia Európy. Takou druhou oblasťou, ktorú by som vypichol, kde sa vytvárajú tlakové níže, najmä v zimnom poloroku, je oblasť Stredomoria, kde keď zatečie od severu chladnejší vzduch na tú teplú vodu Stredozemného mora, tak sa tam vytvárajú tlakové níže. Tu vidíme kvázistacionárne tlakové útvary, to znamená taký dlhodobý priemer. V januári máme islandskú tlakovú níž a azorskú tlakovú výš a to je vlastne rozloženie tlaku vzduchu počas zimy. V letnom období je to trochu inak. V letnom období, napríklad v júli, islandská tlaková níž je málo výrazná, naopak azorská tlaková výš je výraznejšia a postupne sa vysúva až nad vnútrozemie Európy a prináša aj suchšie a teplejšie počasie. Aj pri predpovedaní počasia v rámci Európy sa sledujú aj vzťahy medzi týmito tlakovými útvarmi, a tieto vzťahy sa dajú vyjadriť pomocou rôznych indexov a jeden z tých indexov je index severoatlantickej oscilácie, ktorý nám vlastne hovorí o sile toho tlakového gradientu, to znamená rozdielu tlaku vzduchu medzi islandskou tlakovou nížou a azorskou tlakovou výšou. Keď je ten rozdiel tlaku vzduchu výraznejší, tak hovoríme o kladnej fáze severoatlantickej oscilácie. A keď je ten tlakový gradient menej výrazný, tak máme zápornú fázu severoatlantickej oscilácie. No a to má vplyv aj na počasie v Európe, keď je ten tlakový gradient medzi islandskou tlakovou nížou a azorskou tlakovou výšou výraznejší, tak to prúdenie je silnejšie, prináša to teplejšie a vlhšie počasie najmä nad sever Európy a chladnejšie a suchšie počasie do oblasti Stredomoria, pretože tie brázdy sa tak neprepadávajú nad Stredomoria a netvoria sa tam tlakové níže, takže je tam suchšie. Naopak, keď máme zápornú fázu severoatlantickej oscilácie, tak jet stream je viac rozvlnený a brázdy sa rozširujú viac na juh, vytvára sa cyklogenéza nad Stredomorím, tvoria sa tlakové níže, potom tam máme oblačnosť zrážky, čiže prináša to teplejšie a vlhšie počasie do Stredomoria a chladnejšie a suchšie do oblasti severnej Európy. Čiže videli sme, že ten vplyv severoatlantickej oscilácie na počasie v tej strednej Európe nie je úplne jednoznačný. Môžeme sa pozrieť, že od začiatku marca, kedy pozorieme to relatívne naozaj suché počasie u nás, tak prevažuje pozitívna fáza severoatlantickej oscilácie. To znamená, že gradient medzi islandskou nížou a azorskou výšou je výraznejší a prúdenie od juhozápadu je výraznejšie, najmä do oblasti Škandinávie. No a v posledných dňoch, týždňoch trošku nastala zmena a máme aj negatívnu fázu severoatlantickej oscilácie a v najbližších dňoch na začiatku mája tiež sa očakáva skôr negatívna fáza severoatlantickej oscilácie. No a tá pozitívna fáza severoatlantickej oscilácie v priebehu marca sa odrazila aj na rozložení tlakových útvarov. V marci 2026 vidíme azorská tlaková výš, islandská tlaková níž a vyšší tlak vzduchu zasahujúci aj nad západnú a strednú Európu a dôležité aj nad Karpatskú a našu oblasť. A aj to je jeden z dôvodov, prečo aj v marci bolo málo zrážok, pretože väčšinou do našej oblasti zasahovala tlaková výš a dráhy tých cyklón a frontálnych systémov boli skôr severnejšie. No a tu máme mapku odchýlok od zvyčajného rozloženia tlakových útvarov. Je to porovnanie s obdobím rokov 1991 až 2020, takže aj tu môžeme vidieť kladnú anomáliu tlaku vzduchu severne od nášho územia nad Poľskom, Pobaltím a Bieloruskom, čo naznačuje, že v tejto oblasti prevažoval vyšší tlak vzduchu. Mapky za apríl ešte nie sú k dispozícii, pretože toto video natáčam v samom závere apríla a tento mesiac ešte nie je ukončený, ale vidíme tu zrážky v rámci marca, mesiaca marec, a vidíme deficit zrážok vo veľkom priestore strednej Európy. Naopak trochu viac zrážok bolo v britských ostrovoch a nad Škandináviou, čo súhlasí aj s tou teóriou, že keď je pozitívna fáza severoatlantickej oscilácie, tak skôr sa to prejavuje vlhším počasím v severnej Európe.
No a aj v apríli pozorujeme častý výskyt tlakovej výške, skôr také severozápadné, severné prúdenie chladnejšieho a suchšieho vzduchu. Totižto, ak sa nachádza tlaková výš nad britskými ostrovmi, Severným morom, Škandináviou alebo dokonca severovýchodne od nášho územia, tak to väčšinou prináša severozápadné, severné až severovýchodné prúdenie a keď k nám prúdi vzduch od severu, väčšinou je chladnejší a suchší, najmä ak sa tie smery stáčajú na ten severovýchod, tak to je naozaj už suchý vzduch a tu môžeme vidieť situáciu z 8. apríla. Hrebeň vysokého tlaku vzduchu natiahnutý až nad Škandináviu, tlaková výš v prízemnom poli nad severnou Škandináviou zasahujúca až do strednej Európy a celé to vytvára ako keby tvar gréckeho písmena omega, preto sa táto situácia nazýva aj omega blok. Blok pretože keď sa tu natiahne tento hrebeň vysokého tlaku vzduchu, tak to blokuje v podstate prílev vlhšieho vzduchu z Atlantického oceánu a naopak prúdi k nám vzduch od severu. Je to také meridionálne prúdenie, čiže severo-južné a konkrétne sme mali v tento deň severné prúdenie chladnejšieho a suchšieho vzduchu. To sa prejavuje tým, že v noci sa ešte v apríli vyskytujú mrazy, ale naopak máme naozaj veľmi málo zrážok. No a učebnicový príklad omega bloku, teda tej blokujúcej tlakovej výše, uvidíme 2. mája, to už je predpoveď a vidíme tu hrebeň vysokého tlaku vzduchu. Čo, už je unavená? Že sumlík a potom už, keď tak môžeme ísť aj von, už to za chvíľu má. No a ukážkovú blokujúcu anticyklónu môžeme vidieť už v najbližších dňoch, konkrétne 2. mája, neviem, kedy budete pozerať toto video, ale vidíme hrebeň vysokého tlaku vzduchu natiahnutý zo severozápadnej Afriky až niekde nad Pobaltie, nad Baltské more. Tuto je brázda nízkeho tlaku vzduchu, ďalšia brázda a opäť to vytvára tvar gréckeho písmena omega. A v tomto prípade tiež je tu prúdenie od severu, čiže prúdenie chladnejšieho, suchšieho vzduchu, no a aj tento hrebeň vysokého tlaku vzduchu v tých vyšších hladinách spôsobuje zostupné pohyby vzduchu a preto je zablokovaná tvorba oblačnosti a tvorba zrážok. Ako som však spomínal v mojom poslednom videu, tak tam svitá nádej na prestavbu tlakových útvarov a táto prestavba tlakových útvarov nastane postupne v priebehu 1. májovej dekády. Vidíme 5. máj, rozloženie tlakových útvarov, už tu máme brázdu nízkeho tlaku vzduchu nad západnou Európou, stále ešte vyšší tlak a hrebeň, taký nevýrazný, na ktorý zasahuje alebo bude zasahovať nad Balkán a postupne ale sa bude presúvať ďalej na východ a postupne sa k nám začne dostávať vlhší vzduch od juhozápadu, takže postupne tlakové útvary sa trošku preskupia a začne sa to počasie meniť. Samozrejme je to predpoveď na 5. máj a dnes máme 29. apríla, keď natáčam toto video, takže je to predpoveď na niekoľko dní dopredu. Trošku sa tie tlakové útvary ešte môžu poposúvať, ale v priebehu tej 1. májovej dekády zdá sa nastane zmena v rozložení tlakových útvarov. No a malo by sa to prejaviť aj vyššími úhrnmi zrážok, respektíve tie zrážky už sa nejaké konečne by mali vyskytovať. A vidíme stred ansamblu, čiže taká zlatá stredná cesta, taký triezvy odhad úhrnov zrážok od 6. do 13. mája. Čiže nie len za jeden deň, ale za dlhšie obdobie. A treba si dávať pozor, pretože jednotky nie sú milimetre, ale palce. Pričom ten jeden palec je zhruba tých 25 mm a pol palca zhruba tých 12-13 mm. Čiže odhadom v našej oblasti by malo spadnúť 12 až 30 mm zrážok. Niekde to bude aj trochu viac v horskej oblasti a niekde o niečo menej, čiže je to tak zhruba. Ale keď to porovnáme s tým predošlým obdobím, tak tých zrážok v tomto období okolo 10. mája by malo byť už viac, ako sme mali teraz, ako máme v týchto dňoch. No a tu na tomto obrázku už môžete vidieť kumulatívny úhrn zrážok do 14. mája. Z európskeho modelu pre strednodobú predpoveď počasia. Je to globálny model a ide o deterministickú predpoveď, ktorá sa časom postupne mení a síce nad strednou Európou stále relatívne menej zrážok, keď to porovnáme so západnou Európou alebo s oblasťou Stredomoria, ale predsa len je to viac zrážok ako v týchto dňoch a zo pár milimetrov, možno že aj viac ako 10, 20, 30 mm do tohto obdobia, zhruba do tej polovice mája by malo pripadnúť. Ak vás zaujíma viac, ako to dopadne, tak sledujte moje videá a ja vám budem prinášať aktualizácie tejto predpovede, aj tejto predpovede zrážok aj v ďalších dňoch. Ak sa vám video páčilo, tak mi nezabudnite dať like a ja vám prajem ešte pekný deň a pekný víkend. Ahojte.